Sockast je prvý podcast o sociálnych službách na Slovensku, v ktorom s našimi hostiami diskutujeme na aktuálne témy z odboru sociálnych služieb. Tak, milí diváci, vítame vás opäť pri ďalšej časti nášho podcastu. Dnes bude témou integrácia ľudí s poruchou autistického spektra na trh práce. Dnes medzi nami vítam pani Vlastu Kolbíkovú, ktorá je manažérkou zariadenia sociálnych služieb Lienka v Nitre. Viac sa nám predstaví aj ona. A s pani Vlastou sme sa už rozprávali aj v minulom dieli, kedy nám priblížila možno trošku bližšie autizmus. Dole v popise videa nájdete odkaz na to staré video. A ja vás opäť raz vítam a nechám teraz trošku priestor, aby ste sa vy a vaše zariadenie predstavili. Dobrý deň, ďakujem pekne. Naše zariadenie sociálnych služieb Lienka je zariadenie pre ľudí s autizmom, denná forma, a zriaďovateľom je klub rodičov autistických detí v Nitre. My už v našom zariadení teda máme dospelých autistov a problém nezávislého života ľudí s poruchami autistického spektra proste u nás rezonuje dennodenne. Pred rokom sme mali taký veľký workshop v takom väčšom štýle, kde sme vlastne ten nezávislý život ľudí s poruchami autistického spektra riešili. Ten workshop sa volal Nezávislý život ľudí s poruchami autistického spektra, sen alebo skutočnosť. No a práve tu sme riešili aj určitú formu chráneného bývania v komunite týchto ľudí. No a samozrejme, že sme riešili aj problém zamestnávania ľudí s autizmom. Práve na tento workshop boli pozvaní aj zástupcovia z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorí predstavili projekt sociálneho začleňovania vybraných skupín ľudí so zdravotným postihnutím na trh práce. Konkrétne sme sa zapojili do podaktivity 4, podpora poradcov pracovnej integrácie, a taktiež sme mali pozvaných ľudí z profesí, ktorí vlastne nám tiež predstavili projekt Profesia Lab, ktorý rieši tiež zamestnávanie ľudí so zdravotným postihnutím na otvorenom trhu práce. Čo nám tieto projekty dali? Myslím, že nás posunuli, aj nás zamestnancov, aj našich klientov. Ukázali nám cestu, že ako by sme mohli postupovať a ako teda tých ľudí, ako im pomáhať dostať sa na trh práce. No a teda tak sme ako interdisciplinárny tím zamestnancov sme teda zasadli spolu a riešili sme, že ako začneme, čo budeme robiť, ako budeme postupovať, ako to budeme komunikovať s klientmi. No a teda najprv sme o práci a trhu práce sme sa začali rozprávať s klientmi, vysvetľovali sme im, že čo to je trh práce, ako si môžu zarobiť peniaze, prečo ľudia musia chodiť do práce, alebo niektorí chcú chodiť do práce. No a v podstate celú túto problematiku sme sa im snažili tak priblížiť, aby tomu porozumeli, teda v takej forme, ktorej oni rozumejú. No a toto pracovné začleňovanie teda začalo tým, že sme si museli urobiť nejaký plán tej pracovnej integrácie našich klientov. No a tento plán mal dva také okruhy alebo dve také veľké časti. Bola to plánovacia fáza a realizačná fáza. Čo sa týka tej plánovacej fázy, my sme potrebovali zistiť ten pracovný potenciál klientov. Záujmy, preferencie, ich potreby. No a vlastne na to sme využili už techniky práce, ktoré bežne aj v našom zariadení využívame. Hlavne ich využívame v adaptačnom procese. Keď teda v tom adaptačnom procese sa snažíme zistiť potreby týchto klientov, naozaj ich potenciál, záujmy, možnosti, aké majú. No a
Akurát teda, čo bolo odlišné, líšili sme sa tým, že sme chceli zistiť pracovný potenciál klientov. Takže tie techniky, ktoré sme teda používali, tak napríklad máme tu na zistenie silných stránok klienta, sú to dary. Čo je to za techniku? Zisťujeme dary hlavy, dary rúk, dary srdca a dary histórie a identity. Taktiež sme zisťovali ten potenciál aj cez techniku, čo si na mne vážia iní. Ano, že vlastne s týmito technikami komunikovali sme s klientmi, že sme sa snažili ich motivovať a aktivovať k tomu, aby vedeli vyjadriť, že čom sú dobrí, čo vedia robiť. A na druhej strane zase, čo sa im nepáči, čo by nechceli robiť. Potom sme pri tejto fáze plánovacej využívali konkrétnu techniku, ktorá sa volá pracovný potenciál a má dve časti. Čo funguje a čo nefunguje. Vlastne to, čo funguje, tam sme uvádzali tie ich možnosti, tie ich schopnosti, zručnosti, ktoré vedia, ktoré ich bavia aj napriek tým obmedzeniam, ktoré oni majú. V tej časti, čo nefunguje, tam sme zase snažili sme sa pomenovať, v čom tie obmedzenia sú a v čom ich brzdia. Potom sme využívali ďalšiu techniku, čo sa týka pracovného potenciálu, ako ma najlepšie podporovať. Tam sme sa snažili zase vlastne to, aby si klient a my s ním, aby sme si všetci uvedomili, že čo ten klient pri svojich aktivitách potrebuje a ako my, ako asistenti, toho klienta v týchto aktivitách vieme podporiť. Máme tu ďalej dotazník na jemné zručnosti, kde sme si aj my zamestnanci spolu s klientami zase zisťovali, alebo proste snažili sme sa nejak si zadefinovať alebo zistiť, že čo ten klient dokáže sám, čo nedokáže nejak vôbec a čo dokáže s určitou asistenciou alebo s podporou. Takže môžem napríklad, sme v tomto dotazníku sme napríklad zisťovali, že či sa vie klient predstaviť, ako vie odkomunikovať svoje potreby, ako vie nadviazať komunikáciu s osobou, ktorú nepozná, ako vie požiadať o pomoc, ak tú pomoc potrebuje. Či vie hovoriť pred viacerými ľuďmi, či vie komunikovať, či vie spolupracovať v tíme, či vie zvládať stresové situácie. A to ste zisťovali iba na základe dotazníka, že to vyplňal, alebo ste to aj u neho nejakým spôsobom zisťovali? V podstate ten dotazník sme vypracovávali už potom, keď sme prešli týmito všetkými našimi technikami, dáry, čo si nám nevážia iní. A vlastne potom už sme vedeli pristúpiť k tomuto dotazníku, aby teda sme vedeli vyhodnotiť a aby si to aj klient uvedomil, že teda čo vie, čoho je schopný a čo vie s asistenciou a čo nevie, čo nedokáže. Či napríklad vie aj ten klient zhodnotiť, napríklad v tom dotazníku by vyplnil, že vie požiadať o tú pomoc, ale či reálne existujú možno nejaké techniky, ako to zistiť, či vie si reálne, alebo až v tom teréne? To potom v podstate už bol tréning tej ďalšej časti, kedy sme toho klienta už pripravovali na trh práce. Že k tomu postupne teraz by som sa mala dostať. Hej. No a potom, čo bolo ešte také zaujímavé, alebo potrebné, že sme zisťovali aj záujmy a preferencie tých klientov, že vlastne k čomu inklinujú oni, aké činnosti majú radi, prípadne aj to, čo nemajú radi, aké činnosti nemajú radi. To je vlastne taká technika, čo je pre mňa dôležité.
Potom sme ešte mali techniku Môj ideálny pracovný deň. Hej, to sme v podstate mali techniku pri adaptačnom procese Môj ideálny deň, ale tu sme sa orientovali na ten trh práce, takže už sme to smerovali Môj ideálny pracovný deň. No a potom v priebehu vlastne tejto plánovacej fázy sme aj zistili, že klienti nevedia posúdiť, ako sú zruční, že čo im ide, čo im nejde dobre. Tak sme sa snažili s nimi komunikovať o tom, o tom takom pozitívnom sebahodnotení. A výsledkom vlastne tej komunikácie potom bola taká technika tréning sebahodnotenia. A klient napísal, napríklad prečítam toto, klient sa teda seba hodnotil, zistil som, že viem dobre recyklovať a triediť odpad na papier, plasty, sklo. Že viem opraviť varnú kanvicu. Že mám dobrú pamäť. Že mám dobrú orientáciu v priestore. Áno, že vlastne my sme s nimi komunikovali a snažili sme sa, aby si on tie svoje kladné stránky, tie svoje prednosti, aby si vedel aj uvedomiť, pretože to je veľmi dôležité teda aj v tom procese začleňovania na pracovný trh a vôbec v celom tom procese nezávislého života. No a ku koncu tejto plánovacej fázy už vlastne zamestnanec zariadenia vedel vypracovať pre klienta alebo u konkrétneho klienta pracovný potenciál klienta. No a tento pracovný potenciál klienta, teda ten vypracovával zamestnanec a vlastne pozostával z nejakej všeobecnej časti, z pracovných skúseností, ktoré doteraz mal, ak teda mal, z kognitívnych schopností, zo zručností, potom z takých preferencií, záujmov, ktoré klient má a potom nejaký záver a nejaké odporúčania. Takže každý ten klient, s ktorým sme pracovali v týchto projektoch, mal vypracovaný takýto pracovný potenciál. A to bol taký odrazový mostík toho, aby sme mohli ísť ďalej, aby si klient vedel vypracovať vlastne svoj pracovný plán, individuálny pracovný plán. V tom pracovnom pláne za asistencie, bolo to za asistencie, si vedel stanoviť pracovné ciele, vedel si stanoviť postupy a čo k tomu potrebuje, aby tie ciele dosiahol a vlastne povedať si, kto mu bude pri tom pomáhať. My sme v našom zariadení túto plánovaciu fázu si naplánovali na 2 mesiace. Celý ten projekt trval 7 mesiacov, tak sme ako interdisciplinárny tím proste to nastavili na 2 mesiace. Ale je to veľmi individuálne. To znamená, že nie je stanovené, že teraz to musí byť 2 mesiace, alebo to musí byť pol roka, alebo neviem akú dobu. Takže každý, kto teda sa snaží pomáhať svojim klientom, začleňovať sa na trh práce, si musí vlastne určiť, alebo podľa tej situácie, podľa miery podpory, akú klienti potrebujú, tak si určiť dĺžku tej plánovacej fázy. Takže my sme to, myslím, že za tie 2 mesiace tak akurát zvládli. Tu by som ešte chcela teda pripomenúť, že naši klienti naozaj potrebujú vysokú mieru podpory. Všetci majú stupeň odkázanosti 6 a vlastne aj v tých posudkoch majú uvedené, že potrebujú celodennú starostlivosť alebo podporu. Takže aj napriek teda tomu všetkému sme sa odhodlali a išli sme do tých projektov, čo sa týka teda prípravy a aj naozaj účasti na trh práce. Po stanovení týchto cieľov, čo si teda klienti stanovili s asistenciou zamestnancov, sme teda vkročili do ďalšej fázy, do fázy
realizačnej. No a tá realizačná fáza pozostávala z troch takých väčších okruhov alebo oblastí. Bola to príprava klientov na trh práce, komunikácia s firmami, teda s možnými potenciálnymi zamestnávateľmi a samotné zapracovanie sa. No a čo sa týka tej prípravy na trh práce, tak takisto túto fázu nie je možné podceňovať a vyžaduje si čas. Nie je to otázka nejakých týždňa, dvoch, je to otázka viacerých mesiacov, možno niekedy to môžu byť aj roky. Zase je to veľmi individuálne podľa toho, akú mieru podpory tí klienti potrebujú. Takže my sme vlastne túto fázu prípravy mali asi 5 mesiacov prakticky do konca projektu, pretože už aj keď sme sa dostali do fázy zapracovania sa, tak stále ten proces prípravy prebiehal a môžem povedať, že prebieha až do dnes. No a čo to teda bolo, ako sme tých klientov na trh práce pripravovali? Takže jednak sme sa snažili klientov pripraviť na to, čo je dôležité, alebo ako sa máme správať na pracovisku. To znamená, že riešili sme emócie, pocity a správanie. No a na to sme použili zase techniky, ktoré nám pomáhali, že klienti pomocou týchto techník vedeli vyjadriť svoje pocity, že či sa cítia dobre, či sa cítia či sú smutní, alebo sú nahnevaní. Takže na to sme teda využívali techniku, že bez ohľadu na to, že som veselá, nemôžem na pracovisku skákať, ale môžem sa napríklad na pracovisku smiať alebo usmievať. Keď som nahnevaná, nemôžem na pracovisku kričať, plakať, hádzať predmety, ale môžem si vykonávať svoju prácu a teda byť ticho, mlčať pri tom. Takže sú to techniky, s ktorými sme sa naozaj zapodievali dlhšiu dobu, pretože ľudia s autizmom naozaj, že tie nálady tam sú veľmi často sa striedajú, veľmi rýchlo prejde z dobrej nálady do zlej nálady alebo do smutnej nálady. Takže toto bolo naozaj veľmi potrebné, to správanie, pocity a správanie s tými klientami prechádzať a robíme to vlastne stále dodnes. Veľmi dôležité bolo, aby sme v tej fáze prípravy ďalej klienta pripravovali alebo učili tímovej spolupráci a komunikácii. Na to sme potrebovali techniky napríklad skladanie puclí, obrázková komunikácia, komunikácia s loptou, cibulková komunikácia, kalendáre. Prípadne môžem veľmi stručne približiť jednotlivé techniky. Napríklad, čo sa týka, skladania puclí, tak tam išlo o tímovú spoluprácu, že vlastne viacerí museli ten jeden obrázok skladať a pritom aj museli navzájom komunikovať. Napríklad, čo sa týka obrázková komunikácia, tak museli, vlastne klienti dostali obrázok, dostali určité slová, ktoré súviseli s tým obrázkom a vlastne do toho obrázkového príbehu vkladali svoje myšlienky tak, aby to súviselo s obrázkom a bolo to teda logické. Alebo napríklad tá cibulková komunikácia, že klienti sú v dvoch kruhoch proti sebe, zvolíme si tému, na ktorú budeme komunikovať. Jeden sa pýta, druhý odpovedá, potom sa jeden kruh posunie a zase sa jeden sa pýta a druhý odpovedá. Takže aby každý klient sa vystriedal aj ako dopytujúci sa, aj ako odpovedajúci.
Veľmi zaujímavá, to sme sa približovali už k tomu pracovisku, bola technika kalendáre, kde vlastne tí klienti dostali určitý kalendár za celý mesiac a v jednotlivé dni v tom mesiaci mohli ísť do práce. V určité dni bola sobota, nedeľa, víkend, v určité dni bol trebárs sviatok, v určité dni čerpali dovolenku a v niektorý deň išiel k lekárovi. A na základe toho bolo to farebne rozlíšené a na základe toho potom tí klienti vlastne medzi sebou traja museli komunikovať, že kedy kto príde do práce, pretože jeden mal dovolenku, druhý musel ísť k lekárovi, ten ďalší mohol ísť do práce. Čo sa týka nácviku komunikácie, mohla by som dať do pozornosti ešte skladanie puclí cez internet, ako museli teda dvaja klienti komunikovať, aby teda vedeli ten obrázok zložiť. Na obrázku vidíme aj už spomínanú cibulkovú komunikáciu, len my sme nevedeli urobiť 2 kruhy, pretože nás je málo, takže sme to trošičku si prispôsobili na naše podmienky. A zase jeden klient sa pýtal, zvolili sme si tému, ostatní museli odpovedať a to aj klienti, aj zamestnanci boli všetci do tej komunikácie zapojení. No a keď sme už prešli tieto techniky, tak sme sa pustili naozaj do tréningov, komunikácie. Hej, môžeme tu vidieť na obrázku, ako 2 klientky telefonujú, každá je v inej miestnosti a teda rozhovor sa týka nejakých pracovných záležitostí, že jedna klientka hovorí druhej, že bude mať dovolenku a že či ju môže v práci zastúpiť. Tá druhá klientka jej odpovedá, že áno, v poriadku, že všetko za ňu vybaví. Takže a to boli už také tréningy naozaj tej telefonickej komunikácie. Potom by som ešte mohla spomenúť, že robili sme WhatsAppovú komunikáciu, že vlastne klient komunikoval cez WhatsApp s nadriadeným, že nemôže prísť do práce, pretože ide k lekárovi. Potom sme komunikovali medzi sebou, klienti komunikovali ako neformálnu komunikáciu, pretože sme sa ich snažili viesť k tomu, že medzi sebou môžu komunikovať neformálne. Napríklad sme mali tému, aké máš obľúbené jedlo, alebo kam pôjdeš na dovolenku. A zase formálna komunikácia tam bola, tá sa týkala napríklad komunikácie s nadriadeným, alebo komunikácie, že by teda klient chcel prísť na pracovný pohovor. Takže toto všetko tak sme proste s klientami trénovali a dodnes to trénujeme. A mali ste už aj to, že napríklad tú WhatsAppovú skupinu, ako ste hovorili, že napísať, že napríklad neprídem, že už to urobili aj v reálnom živote? Nie, tam sme sa ešte nedostali. To bolo stále ako tréningové. Samozrejme, tá príprava spočívala aj v ďalších činnostiach. Týka sa to, že sme učili klientov, aby si vedeli napísať životopis a aby vedeli napísať motivačný list. Čo sa týka životopisu, tak jednak sme vlastne vychádzali z čiary života, ktorú sme si robili ešte v tej prípravnej fáze. No a čo sa týka motivačného listu, tam sme vlastne takou formou doplňovačky ich učili písať motivačný list. To znamená, že našli sme si nejaký fiktívny motivačný list, vystrihli sme z neho niektoré slová a klienti museli logicky, ktoré slovo do ktorej časti logicky patrí, tak museli vlastne doplňať ten motivačný list. No a potom si vlastne už za asistencie zamestnancov aj sa snažili svoj motivačný list vytvoriť sami. Okrem toho sme pracovali aj s pracovnými portálmi, s profesiou, kde tiež vlastne sú možnosti toho, že
že napíš si svoj životopis, napíš si svoj motivačný list. Takže aj touto formou sme ich učili vlastne písať si ten životopis a motivačný list. No, tá práca s pracovnými portálmi potom spočívala aj v tom, že sme sa snažili už na základe ich pracovných profilov, ktoré sme v tej plánovacej fáze už si pripravili, tak na základe toho sme ich motivovali a pokúšali sme sa nájsť prácu, ktorá teda zodpovedá ich zručnostiam a ich schopnostiam. No a potom samozrejme, že sme aj reálne tieto žiadosti, svoje pracovné ponuky sme teda reálne posielali konkrétnym zamestnávateľom. K tomuto by som snáď ešte toľko povedala, že stalo sa nám dvakrát, že jedna klientka bola pozvaná na pracovný pohovor. Ale tá radosť, ktorú sme mali, vystriedalo aj trošku také sklamanie, pretože vlastne my sme sa tým zamestnávateľom telefonicky ozvali a vlastne celej tej komunikácie so zamestnávateľom vyplynulo, že oni poslali pozvánky prakticky všetkým tým účastníkom, že dostavte sa o 10. hodine tam a tam, na pracovný pohovor. No a my sme síce v sprievodných listoch, keď sme odosielali požiadavku alebo teda tie tú pracovnú ponuku našu, my sme uvádzali, že som osoba s autizmom, mám takéto a takéto obmedzenia, ale v podstate tam si to asi nejak nevšimli a proste to posielanie odpovedí bolo hromadné z tej strany zamestnávateľa. Takže sme uviedli vec na pravú mieru, že či teda máme na ten pracovný pohovor prísť aj napriek týmto obmedzeniam, pretože naša klientka jednak potrebuje asistenciu alebo doprovod smerom do práce, asistenciu, dohľad pri samotnom vykonávaní práce a samozrejme potom asistenciu aj pri návrate späť do zariadenia alebo teda do domáceho prostredia. No a tak sme dostali tú spätnú väzbu, že v tom prípade to nie je možné, aby vlastne títo naši klienti alebo táto klientka bola u nich zamestnaná. Čo sa týka tej prípravnej fázy, tak tam je veľmi dôležité, netreba ju podceňovať, pretože ten samotný výsledok uplatnenia sa a potom aj udržania na trhu práce je závislý od toho, ako je ten klient na tú problematiku zamestnania sa pripravený. Jednak aj tá plánovacia fáza, ako sme zistili tie jeho potreby, tie jeho preferencie, záujmy, zručnosti a ako si ich on vie uvedomiť. A jednak aj táto príprava na samotný trh práce, tá komunikácia tam proste bez toho to nie je možné. Mňa by možno ešte trošku zaujímalo, že ako ste sa vy ako zariadenie pripravovali na to celé, lebo je to trošku iný druh práce, tej sociálnej, pripravovať takto klientov na trh práce, či ste možno prešli nejakými špecifickými školeniami, alebo ako ste sa vy ako celkovo zariadenie na tento projekt pripravovali? Bolo to náročné a v podstate 3 zamestnanky vstúpili do týchto projektov a jednak cez profesiu sme dostávali inštrukcie a jednak aj čo sa týka z toho projektu z Ministerstva práce, tak aj tam v podstate bola taká základná informácia, že čo a ako, ale do značnej miery sme si my sami vlastne tento proces nastavili a plánovali a potom sme ako zariadenie, ako interdisciplinárny tím zamestnancov komunikovali o tom a vlastne nastavovali si tie ciele a následne aj tie činnosti, že ako budeme
postupovať. Čiže nejakú takú menšiu podporu ste možno dostali od profesie, Áno, ktorá tam trošku taký možno coaching, pracuje, taký fakt, že coaching, úplne taký najzákladnejší. Ale tie techniky práce a to všetko ste si vlastne vy sami naplánovali a Áno, pripravili. máme v zariadení manažérku kvality, ktorá nemohla dnes prísť a vlastne tá bola hlavou toho, najviac teda nápomocná. No a potom, čo sú kolegyne, zamestnankyne, tak sú, myslím, že boli nadšené pre tento projekt, takže dávali zo seba maximum a boli veľmi úžasné pri tom, ako týmto klientom pomáhali, že same sa najprv museli si uvedomiť, natrénovať, že čo chceme, museli sme si to my uvedomiť, že čo chceme a následne to potom u tých klientov aplikovať. Čiže aj tí zamestnanci boli ochotní vlastne do toho ísť a vlastne dali niečo zo seba. Áno. Tak to je úžasné a na druhej strane mi je ľúto, že niekto tu ponúka takéto projekty, ale nedá aj tú nejakú napomocnú ruku a vlastne ste si to Profesia nám dala tú pomocnú ruku, že vlastne tam aj prebiehalo také vzdelávanie, ale nie vzdelávanie zamestnancov, a vzdelávanie klientov online formou. Takže oni majú akože prebiehalo to online cez ASET. V podstate to je ich interná metóda alebo spôsob, takže my sme potom vlastne to nemohli zapájať do toho druhého projektu. Ale bola to kombinácia týchto dvoch projektov. Takže tam sa vzdelávali klienti, kde vlastne tiež tam prebiehalo to, že čo sa týka, čo môžem robiť na pracovisku, čo nemôžem, ako mám komunikovať na pracovisku. Ale my sme si už potom z toho, my sme si to už rozvinuli na tie naše metódy, alebo skôr techniky, na tie naše techniky. A tie techniky ste si niekde aj vyhľadávali, alebo aby ste ich vedeli zapracovať? A tam v podstate kolegyňa Aniko, manažérka kvality, bola hlavou toho a vždy sme to spolu odkomunikovali a povedali sme si spolu, že ako to nastavíme, že ako to vyskúšame a potom už teda na týme sme hovorili so všetkými zamestnancami o tom a už sme to potom realizovali. Takže bolo to také, že my sme sa vlastne sami učili, že posúvalo to nielen klientov, ale aj nás zamestnancov. A v podstate na začiatku, aj teraz stále je to s nejakým takým neistým výsledkom, ale v každom prípade sme radi, že sme do toho išli, lebo sme sa všetci posunuli. Aj klienti, aj my zamestnanci. A proste vidíme, že tie možnosti sú a že keď sa na niečom pracuje, tak vlastne ten výsledok sa vie dostaviť. Aspoň, aj keď tá udržateľnosť, čo sa týka práce, k tomu sa dostaneme za chvíľu, tak možno, že je neistá, ale už keby to hneď teraz všetko skončilo, tak aj tak si myslím, že to bolo veľmi prospešné pre nás všetkých a hlavne pre klientov. V priebehu júla prebiehala komunikácia medzi profesiou, Hypermarket Tesco Nitra a medzi našim zariadením, kde sme hovorili o tom, že by sme mohli pripraviť našich klientov a pokúsiť sa zamestnať ich práve v hypermarkete Tesco Nitra. Takže začali sme ich teda pripravovať. Tá príprava spočívala v tom, že sme si najprv, ako prvé bolo, že sme si pripravili pre klientov úlohy v hypermarkete Tesco. Takže títo naši traja klienti mali v Tesku zistiť, alebo teda splniť úlohy. 4 úlohy dostali. Mali sa oboznámiť s priestormi Teska, aby si pozorne všímali, kde sú jednotlivé oddelenia s oblečením, kde sú oddelenia s domácimi
potrebami a kde sú oddelenia potravín a prípadne aké sú v Tesku ďalšie obmedzenia. V oddelení s oblečením mali nájsť šatstvo, ktoré bolo spadnuté z vešiaka a znovu ho na ten vešiak zavesiť. No a potom mali v tom Tesku nájsť aj, kde sa nachádzajú pokladne a jednak samoobslužné pokladne, alebo potom aj pokladne, kde teda pracuje pracovník pri pokladni. A takisto ešte mali v tom Tesku nájsť zamestnanca Teska a mali ho teda rozlíšiť od ostatných ľudí podľa oblečenia. No a tieto úlohy mali, oni 3-krát boli s našimi zamestnancami v tom hypermarkete Tesco a vlastne tieto úlohy mali plniť. Potom sme s našimi klientami ďalej trénovali aj to, lebo takto pri tých rozhovoroch s Teskom a s profesiou sme hovorili o tom, že by naši klienti mali pracovať na oddelení, čo sa týka oblečenia tejto časti. No a potom sme my v našom zariadení s klientmi trénovali aj ako majú vešať oblečenia na vešiaky. Z Teska sme si boli vypýtať vešiaky. Jedna kolegyňa doniesla taký jeden vešiak s tyčou. Mali sme v zariadení oblečenia, ktoré oni majú na prezlečenie, alebo niektoré oblečenia si aj doniesli. A proste, tak ako vidíme tu na obrázkoch, trénovali vešanie tých oblečení priamo u nás v zariadení. Okrem toho sme v zariadení, teda čo sa týka konkrétne Teska, trénovali aj veľkosti oblečení, že ako sa jednotlivé veľkosti oblečení značia a volali sme to, že aktivita kartičky. Hej, čo to znamená S-ko, M-ko, L-ko. Hej, takže to bola aktivita kartičky. A potom, čo bolo ešte také dôležité, čo sa týka konkrétne Teska, to boli tréningy toho, že vlastne pokiaľ by oni mali pracovať v Tesku, že budú musieť prejsť školením BOZP, čo musím, aké bezpečnostné predpisy musím dodržiavať, čo nesmiem robiť z hľadiska bezpečnosti, že potom dôjde k podpisovaniu nejakých dohôd pracovných a že keď budú pracovať v tom Tesku, že dostanú výplatu. Takže toto sme spolu prechádzali, túto techniku, alebo vlastne ako teda s nimi pracovať, ako ich pripraviť na prácu v Tesku. No a ďalšia taká technika alebo postup tréningov bol, že ako naozaj vlastne to bude prebiehať, že budú pracovať s asistenciou a postupne tá asistencia bude s nimi na pracovisku menej a menej. Takže tomu sme sa ich snažili vlastne im to vysvetliť. Takže tuto zase vidíme názorné cez piktogramy ukázané, že zo začiatku, napríklad mesiaci október, budú pracovať s asistenciou 1-krát týždenne 1 hodinu s niektorou zamestnankyňou. V novembri takisto 1-krát týždenne, ale 30 minút budú s tou zamestnankyňou a 30 minút už tam bude s nimi zamestnanec Teska a vlastne tá naša asistencia bude niekde na blízku v prípade potreby. No a v ďalšom období už klienti pracujú tú hodinu samostatne s tým, že naši zamestnanci sú v dosahu v prípade potreby, ale keď oni potrebujú pomoc, že aby sa obrátili na pracovníka Teska. Takže toto sme s nimi... Zamestnancov Teska pripravovala tá profesia, ale aj nejak by ste ich pripravovali na tom, že možno akí klienti prichádzajú, čo sa môže stať, aké možno majú nálady a tak ďalej, že či tam prebiehala aj nejaká taká príprava? No a z našej strany tá príprava neprebiehala, ale k tomuto ešte tak chcem dostať. A z našej strany neprebiehala, ale tí zamestnanci boli oboznámení s tým, že prídu tam nejakí takíto ľudia s autizmom a že teda tam tiež budú proste pracovať. Ako konkrétne vyzerala tá príprava, to vlastne neviem až tak posúdiť.
Tu by som možno, že ešte povedala to, že skôr ako klienti nastúpili do práce, bolo to 13. októbra tohto roku, tak samozrejme, že musela prebehnúť aj zdravotná prehliadka. A tam, áno, riadne, keď nastupuje niekto do práce. A tam ako tí klienti sa niektorí neukázali v takom dobrom svetle, lebo máme klientku, ktorá jednoducho odmietala nejaké také, ja neviem, EKG si dať urobiť a tieto veci. A potom ono je to v tej komunite, keď tí klienti sú iní, tak je to proste ťažké, že museli sme vysvetľovať to, že veď ona má autizmus a vlastne, ako museli sme vysvetľovať aj jednej, aj druhej strane, že o čo ide, že čo sa týka toho EKG, to nič nie je, to sa ti nič nestane. Na druhej strane vysvetľovať aj tým zdravotným pracovníkom, že teda oni sú autisti a že sú schopní pracovať. A v podstate celá tá zdravotná prehliadka sa uzavrela s tým, že vlastne môžu pracovať s asistenciou. Takže oni dodnes pracujú s asistenciou a to, čo som tu vysvetľovala, že postupne budú pracovať samostatne, tak je to tu po mesiacoch, ale my sme stále ešte v tej prvej fáze, teda, že naši klienti pracujú s asistenciou. Takže uvidíme, že ako to bude ďalej a vlastne tam s manažérkou ľudských zdrojov tak sme aj dohodnutí, že uvidíme, ako im to pôjde a že vlastne aj my sa budeme snažiť, aby ešte prebiehal aj ten proces osamostatňovania sa. No a vlastne po tom BOZP školení, po tých zdravotných prehliadkach vlastne došlo k tomu, že boli podpísané dohody o pracovnej činnosti s našimi klientami na 1 rok. No a my teraz ale samozrejme nevieme, že či vydržia celý rok pracovať, či aké problémy alebo neočakávané situácie v priebehu toho obdobia nastanú alebo nenastanú. Ale môžem povedať, že klienti sú veľmi radi a sú naozaj nadšení a zatiaľ sú veľmi, veľmi motivovaní, že môžu do tej práce chodiť. My sme tiež veľmi šťastní a spokojní, lebo naozaj znovu tak opakujem, že oni potrebujú vysokú mieru podpory a aj napriek tomu všetkému v tejto chvíli sú na otvorenom trhu práce. A momentálne ich platí daný projekt, alebo za tú 1 hodinu platí zamestnávateľ? Normálne ich platí zamestnávateľ. A toho asistenta? Ten asistent, to sú naši zamestnanci. Čiže... S tým, že naši zamestnanci sú tam s nimi, ale oni im nemôžu pomáhať. Ale sú tam. Ale sú tam. A oni sú tam v podstate zapísaní ako návšteva, zamestnanci. Lebo Tesco zatiaľ takých asistentov nemá. Jasne. Takže vlastne sú tam s našimi zamestnancami. Takže my to máme už v zariadení tak rozvrhnuté, že kedy sú ktorí zamestnanci, kedy kde sú, lebo však máme klientov, ktorí sa neúčastnia trhu práce, takže tam takisto musia byť s nimi zamestnanci, ale máme to celé tak nastavené, že celkom akože to funguje. Čiže ešte uvidíte ďalšie mesiace, ako to bude prebiehať. Áno. Aké možno prekážky, už ste spomínali možno trošku tých lekárov, že to je jedna z takých prekážok, kedy možno nechcú dať to povolenie na prácu, alebo musíte im veľmi vysvetľovať. Ale my sme im museli vysvetľovať, ale zase bolo vidieť, že oni chceli. Že chceli. A stretli ste sa počas tohto procesu, kým vlastne prišli k tomu zamestnávateľovi s nejakými prekážkami? S prekážkami zo strany okolia, alebo... Celkovo, áno, s nejakými. Že možno ste sa chceli niekam posunúť, ale prišla nejaká prekážka, možno niekde na úrade, možno nejaký lekár, alebo takto. V podstate nie. Že nie. V podstate nestretli. Ako prebieha možno taká komunikácia s nejakým potenciálnym zamestnávateľom, alebo ako vyhľadávate nejakých takých potenciálnych zamestnávateľov?
Áno, toto je otázka, na ktorú sme si museli my odpovedať, pretože vlastne tá komunikácia s potenciálnymi zamestnávateľmi bola súčasťou tej realizačnej fázy. To znamená, že sme oslovovali rôznych zamestnávateľov, rôzne kaviarne. Ja som vlastne si jednak našla na internete určitých zamestnávateľov, jednak som aj nejakých drobných potenciálnych zamestnávateľov poznala alebo vedela o nich, že sa v meste nachádzajú, tak takýmto spôsobom som oslovovala aj nejaké kaviarne. Taktiež som oslovila distribučnú firmu na roznos reklámnych novín a časopisov. Oslovila som napríklad Nové divadlo v Nitre, oslovila som taký obchodík Špajza. No a tu by som chcela povedať, že tá komunikácia so zamestnávateľmi má dve fázy. Jednak je to táto fáza, o ktorej hovorím, že teda treba tých zamestnávateľov osloviť, treba im vysvetliť, že kto sme, čo sme a o čo nám ide, že čo je našim cieľom a teda či majú záujem o takúto spoluprácu, že by u nich pracovali alebo trénovali prácu ľudia s autizmom. To je jedna vec. A potom už ďalšia vec, tá komunikácia po druhé je o tom, že je potrebné s nimi hovoriť alebo dohodnúť sa s nimi, a že to pracovisko, kde títo ľudia so zdravotným postihnutím prídu pracovať, že je treba pripraviť. To znamená, že možno, že tam bude potrebné, aby tam boli nejaké špeciálne pomôcky. Možno, že bude potrebné, že potrebujú oni na svoju prácu špeciálny režim. A nie v poslednom rade je veľmi dôležitá príprava ostatných zamestnancov, tých budúcich kolegov, pripraviť ich na to, aby vedeli, aby boli schopní a vedeli týchto ľudí s autizmom prijať. Takže u nás tá komunikácia so zamestnávateľmi prebiehala v dvoch rovinách. Teda v tej, že vôbec osloviť ich a vysvetliť, že o čo nám ide. A potom v druhej fáze to, že keď už teda budeme spolupracovať, či sú schopní alebo vedia pripraviť to pracovisko tak, aby títo naši zamestnanci tam mohli pracovať. S čím ste sa stretli vlastne? No a stretli sme sa práve v tej kaviarni. Nechcem konkrétne hovoriť, ale v tej kaviarni pani majiteľka bola veľmi ústretová. Tam sme trénovali aj, prípravu nejakého nápoja, potom obsluhu klienta. Tam potom bola aj veľmi dobrá odozva zo strany klientov, že je to úžasné, že takto zapájame klientov. Potom, čo aj robíme dodnes, ale je to v podstate v štádiu tréningov. Veľmi ústretoví boli aj pán vedúci, čo sa týka tej distribučnej firmy, kde robíme stále roznos novín. Konkrétne sme sa dohodli na konkrétnej časti ulici blízko nášho zariadenia a potom ešte sú tam také bytové domy, tak aj v tých bytových domoch sme sa dohodli konkrétne, že teda alebo teda klienti naši zabezpečia roznos tých novín do schránok na tieto konkrétne adresy. No a tam vlastne úloha spočíva v tom, že dopravíme, to robím ja, väčšinou pondelky, tento týždeň nebudú roznášať, ale máme iné aktivity. Takže dopravíme tieto reklamné noviny a vlastne tie letáky rôzne dopravíme do zariadenia. Napríklad je 10 druhov toho. Úlohou tých klientov je naskladať ich do jedného, ukážem na obrázkoch, a potom rozniesť na tie konkrétne adresy, na ktoré sme dohodnutí. Môžeme to tu vidieť na obrázkoch. Tuto môžeme vidieť, ako klientka skladá vlastne tie reklamné noviny do
jedného celku a potom už ďalej vidíme, ako klienti vlastne do schránok tých ľudí tie noviny, časopisy a reklamné, teda letáky vkladajú do tých schránok. Môžem dať do pozornosti aj toto, nazvem to jednoduchá výplatná páska, hej, skladanie letákov. Pokiaľ klient naskladá 20 letákov, dostane za to 50 centov. Pokiaľ ich roznosí, dostane 50 centov. Takže za skladanie a roznos môže mať 1 euro. No a vlastne oni si to tu potom vlastne takto dátum a zapisujú si, kedy kto koľko zložil. A vlastne na konci im vyjde, hej, poviem, ja neviem, 4,50 alebo koľko vlastne majú, koľko peňazí si zarobili a vlastne potom sa sami môžu rozhodovať, že ako tieto peniaze minú. Hej, že to vlastne to sme my ako zamestnanci sme si to nejako takto na tom týme. A oni sa zapisujú reálne, že napríklad 1.12. bol 1.12. bol 50. Lukáš. Áno. A oni si to zapisujú? Áno, ale stále za asistencie. Áno. Áno. Takže je to taká kvázi dochádzka. Áno, a potom každý dostal aj pokladničku, lebo pokiaľ si tie peniaze neminie, že ich má v tej pokladničke. Hej. A alebo si minie čas, tak zbytok dá do pokladničky a na budúci mesiac si o to viacej trebárs môže niečo kúpiť. Takže vlastne tu išlo o to, že sme sa... Čiže určite aj takú finančnú gramotnosť. Finančnú gramotnosť, áno, je to taká finančná gramotnosť, aby vlastne oni vedeli, že najprv si musia zarobiť peniaze a až potom ich môžu míňať. Čiže tieto firmy, ako sú tie letáky alebo tá kaviareň, sú nejakými takými tréningovými pracoviskami predtým, než prídu možno k takému už zamestnávateľovi, kde majú riadne dohodu, kde majú riadne asistenta a tak ďalej. Áno. Takže potom áno. Ja som ešte spomínala, že tam máme aj nové divadlo ako potenciálne tréningové pracovisko. Len momentálne tam nechodíme, lebo zase nechceme, aby toho na nich bolo moc. To znamená, že robia letáky, sem tam sa dostanú do tej kaviárne a pracujú v Tesku. A to už je, myslím, že až a už nechceme navyšať, takže ich máme v zálohe. Takisto máme aj ten obchodík Špajsa, je to bezobalový obchodík. A ten tuším už od minulého roku ste mali. Tam už klient náš chodil, áno, ale vlastne tam sme dohodnutí aj s pani majiteľkou, že keď budeme potrebovať, že zase môžeme s nimi spolupracovať, ale momentálne nespolupracujeme, pretože máme tie iné aktivity, takže máme toho dosť. A keď ste oslovovali tých zamestnávateľov, boli z toho, že áno, alebo stretli ste sa aj s nejakým nepochopením? Stretli sme sa aj s tým, že nemali záujem niektorí zamestnávateľia a aj s tým, že sú ochotní. Takže ako ktorí? Aj áno, aj nie. A tí, ktorí nemali záujem, tak aj povedali prečo? Alebo ja keď som s nimi komunikovala, tak som vlastne potom už sa nejak nevypytovala, že prečo. A potom aj kolegyňa, keď komunikovala s nimi takisto, tak tiež mám tam, teraz si spomínam na takých dvoch, tak akože nie, že nebudú zatiaľ akože sa tomu takto venovať. Či sú na Slovensku na to vôbec pripravení takíto zamestnávateľia? Alebo aj keď ste hovorili o tom pohovore napríklad, že dostali ste pozvánku, alebo ten klient dostal pozvánku, ale keď ste im vysvetlili, tak ani na ten pohovor ich nechceli zavolať. Čo je možno dôležité v tomto ešte urobiť pre zamestnávateľov? No, môžem povedať, že zamestnávateľia nie sú pripravení väčšinou. Možno, že také veľké firmy ako napríklad Tesco, že áno, tam ako... Oni sa zapájajú do veľa aktivít takých rôznych, takže možno už ale sú vo naučení. všeobecnosti môžeme povedať, že nie sú pripravení. Možno, že by bolo dobré aj nejak legislatívne to upraviť. A
Napríklad aj my, keď sme v tých tréningových pracoviskách, tak tam sú zmluvy o dobrovoľníckej činnosti, aby nebolo, že niekto niekoho nelegálne zamestnáva. Hej, Čiže trošku chýba a potom aj takú odvahu, možno, že menej administratívy, napríklad aj sa vytvárajú tie chránené pracoviská. Ale je to veľmi, veľmi administratívne náročné. Takže možno, že by bolo dobre aj administratívne to trošku odľahčiť. A teda, aby títo potenciálni zamestnávateľi, aj takéto drobné firmičky, nemali nejaký strach z toho, alebo nejak tak bolenie hlavy, že ich vlastne... A mali možno, keď to viete posúdiť, mali trošku strach možno z toho, že tá legislatíva nie je dotiahnutá, alebo aj z tej cieľovej skupiny? Asi aj. A myslím si, že viacej z tej cieľovej skupiny. Lebo stále prekonávame predsudky spájané s autizmom a teda s ľuďmi s autizmom. Stále sú v našej spoločnosti veľké predsudky o tom. Je potrebné, aby títo klienti vlastne poznali výplatnú pásku, že čo na tej výplatnej páske uvidia a aby jej porozumeli. A potom vlastne, že tie peniaze im išli na bankový účet ich. A pre nich je to niečo také abstraktné, lebo keď mám raz peniaze v ruke, tak je to úplne niečo iné, ako keď oni sú niekde v banke a oni vlastne tú imagináciu alebo tú abstraktnosť tak ťažšie vnímajú. Takže sme sa snažili a chceme to rozpracovať aj s rodičmi, že ako vlastne im toto priblížiť. Čo sa týka tej prípravnej fázy, ako som ju spomínala, tak tá prípravná fáza prebieha dodnes stále, pretože tréning komunikácie a tréning nejakej tímovej spolupráce, to neustále musí prebiehať. A potom aj to zvládanie emócií a to, ako ja mám aký pocit a potom ako sa môžem správať, to sú veci, ktoré naozaj ako neustále trénujeme aj dnes. A takisto potom aj to, že ideme na tú profesiu, pozeráme tie pracovné portály. Takže vlastne to im neustále sa snažíme pripomínať a vyhľadávať, teda na ten trh práce sledovať. Hoci projekt stále beží a ešte tie výsledky sú nejasné, ukážu sa o pár mesiacov, ale už predsa tá príprava trvá. V čom možno vidíte, že pomohla už len samotná príprava tým klientom? No, pomohla v tom, že určite sa pomaličky zlepšuje ich komunikácia. Zlepšuje sa to, že vedia už nepovedia, nevyjadrujú sa, dajme tomu jedným slovom, ale vedia povedať aj vetu. Dokonca vedia komunikovať aj s niekým, koho nepoznajú, že dokážu ho osloviť. Je to všetko v takých začiatkoch, ako ja verím, že sa posunieme ešte ďalej, ale toto bolo také dôležité aj pre trh práce, že áno, že vedia v tej komunikácii a v tej vzájomnej nejakej spolupráci už vedia tak trochu fungovať. Čiže už tá príprava im veľmi veľa dala, takže... Áno. Ono, čo sa týka tých projektov, oni ako také skončili, ale my v zariadení pokračujeme. To, ako pre nás to neskončilo. Hej, lebo pre nás to bolo, tie projekty boli pre nás také naštartovanie. A my vlastne už teraz aj vieme tie profesiu aj cez ministerstvo už bol ukončený, ale vy pokračujete mimo týchto projektov. Áno, takže pre nás to bolo také naštartovanie a teraz už asi vidíme aj tie cesty, že ako ďalej postupovať, aby sme sa teda posúvali, aby sa klienti posúvali. Dobre, a možno na taký záver, že v čom by vám mohol byť štát nápomocný? Štát by nám mohol byť nápomocný. Určite by mohol byť nápomocný. Jednak, čo sa týka vzdelávania nejakého coachingu, že vlastne, že by sme sa mohli vzdelávať v tejto oblasti. A o niekoho oprieť. A jednak aj v tom, že vlastne, čo sa týka asistentov na konkrétnych pracoviskách, že by už boli asistenti, ktorí by vedeli, ktorí by sa zoznámili s našimi klientmi, alebo teda vôbec s tými ľuďmi so zdravotným postihnutím a potom by vedeli s nimi vlastne na tých hociakých pracoviskách pracovať. Takže v tomto. Tak dúfajme, že budú vaše slova vyslyšané aj na ministerstve a my vám držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne, dúfame aj my.
Našim klientom sa podarilo uzatvoriť so zamestnávateľom Hypermarket Tesco Nitra dohody o pracovnej činnosti na jeden celý kalendárny rok. Takže v tomto hypermarkete pravidelne pracujú jedenkrát do týždňa 1 hodinu a teda je to s asistenciou našich zamestnancov. A aby klienti porozumeli, že za túto prácu dostávajú aj výplatu a že vlastne tie peniaze sú ich a môžu ich použiť podľa vlastného rozhodnutia, tak sme znázornili takú schému, ktorú im ukazujeme, kde teda ich informujeme alebo vysvetľujeme im, že pracujú v hypermarkete celý mesiac. Po práci, po ukončení mesiaca dostanú výplatnú pásku. Na tej výplatnej páske majú znázornené jednak meno, odvody a samozrejme peniaze, ktoré si zarobili. Potom ich informujeme, že peniaze si môžu vybrať v bankomate a potom môžu tieto peniaze podľa vlastného uváženia minúť v obchode. No a samozrejme, aby dostali peniaze a výplatu aj v ďalšom mesiaci, tak zase pracujú. Ďalší mesiac, celý mesiac pracujú, dostanú výplatnú pásku a peniaze, rozhodujú sa, čo si môžu kúpiť a toto je vlastne celý taký kolobeh. Čo sa týka výplatnej pásky, tak v podstate tuto vidíme výplatnú pásku, neviem, či to bude dobre vidieť, jedného nášho klienta. No a vlastne snažíme sa alebo učíme ich túto výplatnú pásku poznávať. Takže máme na to takúto šablónu, hej, kde vlastne klient môže vidieť na tej svojej výplatnej páske zamestnávateľa, jeho meno a priezvisko, obdobie, mesiac, v ktorom pracoval, koľko hodín počas mesiaca pracoval, za 1 hodinu koľko zarobí peňazí za 1 hodinu, koľko peňazí môže zarobiť za celý ten mesiac, áno, že koľko peňazí mu strhnú na sociálne poistenie a potom, čo to znamená čistá mzda a teda koľko tá jeho čistá mzda je. Čo sa týka tejto schémy, toho kolobehu práce a peňazí, tak toto vlastne sme pripravili aj pre rodičov a chceli by sme komunikovať s nimi v týchto dňoch o tom, že vlastne, aby sme pomohli klientovi pochopiť, že tie peniaze, to, že pracuje a následne si zarobí peniaze a tie peniaze sú jeho a môže ich minúť podľa vlastného uváženia, že by aj oni vlastne to pochopili a že by naozaj s nimi absolvovali tento proces, že pôjdu do bankomatu, vyberú si príslušnú sumu peňazí a klient sa v tom obchode, do ktorého chce ísť, rozhoduje sám, že čo si kúpi. Tento Soccast sa blíži ku koncu. Pokiaľ sa vám páčil, môžete nám dať like a nahlásiť sa na odber YouTubeového kanála, aby ste nikdy nezmeškali nový diel. Ďakujeme vám za vašu pozornosť.